Tak tam teda tak som sa dnes rozhodla, že ideme grilovať. Pozrite sa na to. Ja viem, že grilujú len muži a tí to vedia najlepšie zo všetkých, ale... A ženy by to mali respektovať. Ja som si povedala, že my to vieme tiež, že spravíme grilovanie. No tak poďme na úplne jednoduché grilovanie. Ja som si našla fantastický kus mesa, toto je krkovica. Odrežeme dva kúsky, lebo sme dvaja. Prosím vás, keď budete náhodou takéto meso kúpovať, tak ho umýte, ale toto už neumývajte, jednotlivé kúsky mesa, lebo to je strašné. Normálny človek to naklepáva, ale na grile sa to nemusí. Na noc to naložím a do rána sa to bude máčať v takom tom, v takej čmajde a potom zajtra to ugrilujeme, dobre? Zítra bude v pořádku, ale kdyby nieco, zaklepej na nás na zeď! No. Takže poďme na to. Čmajda spočíva v tom, že tam dáme asi 2 lyžičky oleja, 2 lyžice cukru, 1 citrón, tak, dosť čierneho korenia, tak za jednu lyžičku malú zhruba, tak, čierne korenie, dáme tam horčicu, tiež tak asi 2 lyžice, tak, dáme tam trošku tymiánu, jalovec a ten prosím vás pekne ja som to trepala až z Mexika. Všichni sú už v Mexiku. Viete, ako sa to povie po mexicky? Po mexicky sa povie tento maziar, že molcajete. Trošku to podrvím. Tak. Tam vysypem. To je fuška. To má asi 100 kg. No. A dám tam väčšina škoda, ja viem. Dám tam pivo. Nie! Asi 3 deci. No a zamiešam. Teraz si zoberieme cesnak. A to meso potrite cesnakom. Ono to znie, že nič, ale tam to cítiť. Je to tam super. Pozrite tak. No pozrite sa na to. Dáme to sem. Do tejto čmajdy navrhneme bylinky z vlastnej záhradky. No, zakrieme to alobalom a necháme to na noc. Uvidíme sa ráno. Čaute. Pro samotné grilování žena pouze nakoupí všechny potraviny, připraví salát, očistí zeleninu, připraví dezert, maso na grilování, uloží ho na podnos společně se všemi nástroji a omáčkami. No, prosím vás pekne, tuto sa ten zázrak robí, grilovací, ale základná vec je, poďme, vyzerá to ešte nádhernejšie, ako to hádam chutí, ale zásadná vec je, keď budete grilovať, tak prosím vás, hodinu predtým to treba nechať, tak sa spamätať pri izbovej teplote. Prosím ťa, devče, spamatuj sa. Čiže spamätávam to a medzi tým, sa to bude spamätávať, urobím, že čo k tomu, hej? Tak keďže sme na diete všetci, tak k tomu urobím ja cuketové závitky. Umiem ju. Vidíte, to nie je vôbec jednoduchá práca. Takto. Máme tu nejakých, sa mi zopár podarilo dobrých. Zoberieme si fetu. Feta je ovčí syra. Ale je dobrý, lebo je slaný. Nakrájam na také kocky. No nič ľahšieho nie je. Do každého slížika dám jednu kocku. A obalím tak. No, takže mám to. Tak a teraz poďme na to. Prepichneme to takto. Dáme jednu paradajku. Pozrite sa na to, krása. Wow! Ideme na ďalšiu. Tak. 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 Takto. No, pozrite na to. Otočíme to takto, lebo sa mi to otvára. No. Všimli ste si jednu zásadnú vec, že to meso nie je solené. Toto je hrozné a na toto nemám nikdy nervy. Ale robím to, pretože to sa tak má. Že to meso sa nemá soliť, pretože keď ho nakladáte na noc, tak ono strašne pustí vodu. Aj tak je to také, neviem, vyzerá to fakt dobre, ale osolí sa to až keď sa to ugriluje. To je onervy, takto vydržať, to je strašné, no ale tak už som sa to naučila. Takže grill sa mi zatiaľ dobre rozhorúči, musí byť horúci ten grill, lebo to sa bude tak 6 minút grillovať, 3 a 3, možno že 4 uvidím, lebo sú dosť hrubé tie kusky, ale grill musí byť horúci, aby sa to ugrilovalo a nie aby sa to nejak uvarilo. A nyní přijde to podstatné.
muž dá maso na grill. Trošku to osušte, aby vám to tam zbytočne netieklo a nerobilo to neplechu. Tak. Počujete to? A dám tam rovno aj tieto zeleninu. Tak toto potáčam, aby to nevytieklo. Tak a zatvoríme. Zbývá pak několik drobných operací, které může udělat žena. Dojde pro talíře příbory, současně hlídá maso, aby se nepřipálilo. To otočíme nějako. No a o chvilku budeme mať báječné jedlo. Tak. Skúsim to nabrať nějaké inteligentné. O, výborně. Dovidenia. No, pozrite sa na to. Idem to ochutnať, aké to je. Ale myslím si, že už teraz je to. Teraz tam treba urobiť zásadnú vec a posoliť to. Tak, normálne to posolte. Buď hrubou solou, alebo týmto. Normálnou solou. No, ochutnám to. Tak tomu sa musí dať pivo, samozrejme. Ochutnám. No, prepečené je to fantasticky. No, pozrite sa na to. No, čo je lepšie na svete? Nič. Bohovské. Dobrú chuť.